Takže ahoj, v dnešnom videu to bude ukazovanie mojich nových LPS a nie sú veľa, sú len dvaja a môžeme ísť na to. Takže ako prvý je tu taký pes a s týmto psom tam bol v sade ešte jeden malý, to potom to ukážem. Takže takýto pes, čo volá sa Dane, bolo na papieriku, Den ho volám, tak. A tu má takúto korunu, čo sa mu dá dať do slavy. Takú, ja to nechce zaostriť. Takže, takéto, dá sa toho zapíchnúť, tu mám nejakého. A tu mám nové edície a dá sa zapichnúť. To není na hlave, ale tu má tie diery proste tam. Takže tak. Potom tu má ešte mašličku, čo sa dá na papieriku bolo ukázané ako tu na obojok, akože, alebo ale aj v uchu, ale on je chlapec, tak to by to vyzeralo. Takže. Mne sa to najviac páči, tak máš to na obojku. Takže vyzerá to. Takto. No, nezaostrí to, hnusné svetlo mám. Takže to vyzerá. Odletela mi mašla. Dobre, mať potom ju nájdem, takže ako druhý pečopak, to je ten malý, takže vyzerá takto, ježi, ten je malinký, no zaostrí sa, a ku nemu je takáto korunka. Toto je morča, lebo vyzerá to na škrečka, ale škrečok má malý chvost. Tak je to morča. Volá sa Kiki, ako má sa naozaj volať. Kiki sa volá naozaj. Takže tak. A má takto korunu, ku nemu je tak korunná. Tak ku nej. Tak. A vyzerá si ho takto. Tak. Zlaté. Takže toto bolo všetko z dnešného videa. Hádam sa vám páčilo. Áno, dajte like, odber, koment a ahoj!